Páčilo by sa vám len tak preskočiť splátky hypotéky? Dopriať si do nového to, o čom ste vždy snívali? S hypotékou od ČSOB je všetko možné. Získate s ňou nielen vlastné bývanie, ale dokonca preskočíte až 3 splátky, ktoré zaplatíme za vás. Najrýchlejšia hypotéka zaplatí 3 splátky za vás. ČSOB.